príbeh baristu je asi taký, že začala som chodiť klasicky popri škole na kávu, ktorá mi zachutila, začala som si o nej viacej zisťovať, začala som sa o ňu zaujímať a v podstate som pri tom remesle aj tak nejak ostala. Takže asi odtedy ma to tak nejak baví. Začala som brigádovať po rôznych kaviarniach, až kým som sa nepresťahovala do Bratislavy s tým, že som sa káve chcela už venovať viacej do hĺbky. A neprešla som si tu rôznymi robotami, až kým som sa nedostala v podstate do Urban Houseu a nezačala robiť v podstate s výberovou kávou, čo bola taká moja priorita. Čo ma na tom najviac baví? Najviac ma na tom baví asi to, že sa venujem tomu, čo ma hlavne baví, že teda svoju prácu môžem nazvať svojim koničkom. Baví ma tá rôznorodosť. Tá rôznorodosť toho, ako káva chutí, ako vonia, ako ju možno pripraviť všetkými možnými spôsobmi a respektíve podávať, a bavia ma ľudia. Niekedy viac, niekedy menej, ale baví ma to. Top barista. Top barista pre mňa znamená pojem človek, ktorý sa hlavne nenazve top baristom, lebo myslím si, že nikto nie je top barista, keďže každý mesiac sa vyvinie nejaká nová metóda, ako kávu pripraviť a vždy sa treba v tejto sfére nejako vzdelávať. Takže stačí barista a stačí sa v tom zlepšovať. To je pre mňa potom možno top barista niekedy. Doma? Žiadnu. Nepijem doma žiadnu kávu, lebo s ňou robím a väčšinou skoro stávam. A pijem ju v robote. V robote, počas dňa, vždy v kaviarni, ale bohužiaľ doma už sa mi dlho nepodarilo piť kávu. Ale keď som pila, tak som pila V60. Chemex a Aeropress. A ešte ma baví robiť cold brew. Lebo máme krásne cold brew stationy a to je fajn. A ešte som zabudla na kapučinko. Kapučinko predsa to ma baví najviac. Ešte pomedzi tieto prípravy, tak kapučino je taká moja srdcovka latte art. Tak tomu sa tak snažím najviac venovať. Aj s mliekom, aj bez. Viac alternatív ako espresso. Ja si ani nepamätám konkrétnu situáciu alebo dátum, kedy som sa stretla s Green Plantation. Viem len, že som od nich dostala kávičku, už v šálke pripravenú. A dovedela som, že pijem kávu praženú zo Slovenska. A potom som si povedala, že wow, že toto keď je zo Slovenska, tak veľmi dobre. A potom teda už som sa zaujímala viac o Green Plantation, ako to vtedy určite. Pamätám si, že to je určite Etiópia, ale teraz si nespomeniem, ktorá. A to by som si musela pozrieť, lebo sa mi to teraz mýli. Ale... Gedeo. Vedela som, že na Gedeo. Je to Etiópia Gedeo a to je jedna z tých posledných. Tak tá ma dostala. Tá bola fakt, že fajn. V prvom rade preto, lebo je to slovenský produkt, je to poctivo pražená káva na Slovensku a ľudia, ktorí sa tým celým zapodievajú, sú super a vedia, prečo to robia. Takže určite preto. Je, ale nebudem to tu hovoriť. Nie, všetko je OK. Čo sa kávy týka, super. A inak super. Nemôžem povedať, že sem tam by som Peťa. Za to, že zabúda. Ale myslím si, že popri tom, koľko má strašne veľa roboty, sa mu to dá prepačiť, takže vyslovene do zadku by som ho za to nenakopala. Najväčšie chyby. Neviem, pokiaľ sú to ozaj baristi, tak by sa im nemalo vytknúť nič. A neviem, asi koľkokrát neovládajú 100% ten daný produkt alebo tú kávičku, ktorú ponúkajú a predávajú. To je, ja si myslím, že také prvoradé, aby toto všetko ovládali. Zázračný trik.
zahodiť všetky Dolce Gusta a domáce kávovary, kúpiť si mlynček V60 a Green Plantation. Konkrétne, neviem, či by som povedala konkrétne z Green Plantation, ale to bolo asi tak v rámci všeobecnosti, že máme príliš kyslú kávu preto, lebo je veľmi tmavo pražená. To neviem, či bolo smiešné, vtipné, alebo doplaču, alebo zúrivosti. A vtipnú... Potom už tieto všetky zlé príhody sú v konečnom dôsledku vtipné, keď si s odstupom času na ne spomeniem, ale myslím, že Piccolo je teraz ten najmenší problém. Čo sa tohto termínu týka, tak Piccolo je už úplne zanedbateľná položka. Ľudia, ktorí už sú zvyknutí na to svetlejšie práženie a na tú ovocnejšiu v podstate, alebo acidnejšiu chuť kávy, reagujú na ňu veľmi dobre a sú prekvapení, že to je káva pražená na Slovensku. Tým som sa stretla, keď som robila aj pre Green Plantation na tržnici. A bola som veľmi milo prekvapená, keď som mohla spomenúť tú tržnicu, že bola tam úplne iná sorta zákazníkov, ako sa stretnem v kaviarniach. Takí tí, čo viac pijú kávičku doma. A tí teda vyslovene chodili, že Green Plantation je super a že radi si ju pripravujú doma cez alternatívy. A to som si vtedy povedala, že to je fajn, že ľudia vyhľadávajú poctivo upraženú kávu, ktorá je v súlade so všetkými tými správnymi vecami, ktoré má dobrá káva mať. Správne práženie, správne balenie, už tá spolupráca alebo ten nákup tej zelenej kávy, teda, že presne sa vie miesto, kde rástla, kde sa zbierala, kde sa spracovávala a až v podstate cez to celé, ako sa k nám dostala. A hlavne je čerstvá tá káva. Takže žiadne nám letá dopredu, ale ako s ňou potom zaobchádza už ten daný spotrebiteľ, tak to už je celé na ňom. Ale to, že k nemu sa dostane ten produkt taký, aký má, tak to je fajn.